Divadlo Wonderland pri základnej umeleckej škole na Vrbenského ulici v Bratislave prináša na divadelné dosky najväčšieho čarodejníka všetkých čias, Harryho Pottera, príbeh pre malých a veľkých, príbeh lásky, vášne, pomsty, nenávisti, mágie a priateľstva podľa divadelného scenára Joanny Rowlingovej, s nádhernou hudbou a živým orchestrom prvýkrát na Slovensku. Projekcia, krásne kostýmy, excelentné herecké výkony žiakov literárno-dramatického odboru pod režínou taktovkou Filipa Čechoviča. Harry Potter a prekliaté dieťa môže byť už dnes vo vašom meste či dedine. Viac info na webovej stránke. Tešíme sa na vás.